Dobrý deň. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou a na dnešnej hodine si povieme o Kirchhoffových zákonoch. Názov projektu a registračné číslo projektu je uvedené na tejto stránke, taktiež názov projektu, ktorý je Dištančné prvky výuky v dennej forme vzdelávania, začiatok projektu 1.1.2024 a koniec projektu je 31.12.2025. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviska Európskej únie alebo Európskej výkonnej agentúry pre vzdelávanie a kultúru. Európska únia ani Európska výkonná agentúra pre vzdelávanie a kultúru za ne nepreberajú žiadnu zodpovednosť. Na tejto snímke máme anotáciu vzdelávacieho materiálu. Primárne určenie vzdelávacieho materiálu je pre študentov stredných odborných škôl technického smeru. Anotácia vzdelávacieho materiálu je Kirchhoffove zákony sú kľúčové pre analýzu a návrh elektrických obvodov. Používajú sa v rôznych aplikáciách vrátane analýzy prúdov a napätí komplexných obvodov, návrhu elektrických sietí, výpočtu výkonu a energetickej účinnosti. Najprv si povieme, čo to je jednoduchý elektrický obvod. Jednoduchý elektrický obvod sa skladá zo zdroja. Ukážeme si, kde je zdroj. Čiže v tejto časti je zdroj napätia. Tu máme vyznačený prúd, ktorý prechádza obvodom. Potom sa skladá z rezistora. Rezistor je zakreslený na tomto obrázku a je vyznačený vlastne charakteristická vlastnosť rezistora elektrický odpor. Ampermetra, čiže to je nejaký merací prístroj, ktorý je zapojený v obvode, a vypínača. V tomto prípade máme zopnutý spínač. Na predchádzajúcej snímke sme mali definovaný jednoduchý elektrický obvod. Na tejto snímke máme rozvetvený elektrický obvod. Rozdiel medzi jednoduchým a rozvetveným elektrickým obvodom je ten, že rozvetvený elektrický obvod má úzol. Úzly sú miesta, kde sa stýkajú najmenej 3 vodiče. V tomto prípade máme tu úzol A a úzol B. V prípade úzla A sa vlastne stretávajú 4 vodiče, v prípade úzla B sú to tiež 4 vodiče. Vetva je časť obvodu medzi uzlami. Čiže medzi týmito uzlami dvoma je táto vetva. Vetva môže byť aj takto. Je tu v tomto rozvetvenom elektrickom obvode je viacej vetieb. Sú tu dva uzly, uzol A, uzol B a je tu 6 vetiev. Kirchhoffove zákony sú dva základné princípy v elektrotechnike, ktoré opisujú správanie elektrických prúdov a napätí v elektrických obvodoch. Čiže poznáme prvý Kirchhoffov zákon a druhý Kirchhoffov zákon. Prvý Kirchhoffov zákon sa viaže na elektrické prúdy, čiže správanie elektrických prúdov v obvode, a druhý Kirchhoffov zákon je viazaný na napätie v elektrickom obvode. Tieto Kirchhoffove zákony boli formulované nemeckým fyzikom Gustavom Kirchhoffom v roku 1845. Čiže tento nemecký fyzik nám definoval základné princípy a tieto princípy sú definované v dvoch Kirchhoffových zákonoch. Prvý Kirchhoffov zákon, ktorý sa viaže na elektrické prúdy, a druhý Kirchhoffov zákon, ktorý sa viaže na elektrické napätie v obvode. Ako sme už spomenuli, Kirchhoffove zákony boli vytvorené nemeckým fyzikom Gustavom Kirchhoffom a poznáme dva Kirchhoffove zákony.
Prvý Kirchhoffov zákon je to zákon pre úzol jednosmerného obvodu. Čiže na tomto obrázku máme úzol a vidíme, že do tohto úzla niektoré prúdy vchádzajú a niektoré prúdy vychádzajú. Prúd I1 vchádza do úzla, prúd I2 vchádza do úzla, prúd I3 vychádza z úzla a prúd I4 taktiež vychádza z úzla. Prvý Kirchhoffov zákon nám hovorí, že algebraický súčet prúdov vchádzajúcich a vychádzajúcich do jedného uzla sa rovná 0. Druhý Kirchhoffov zákon nám zobrazuje vlastne tento obrázok a tento nám hovorí, že súčet napätí je rovný úbytku napätí na jednotlivých prvkov. Čiže algebraický súčet napätí U je rovný algebraickému súčtu súčinu RK krát IK. Teraz si povieme bližšie k prvému Kirchhoffovmu zákonu. Je to zákon pre úzol jednosmerného obvodu. Algebraický súčet prúdov vchádzajúcich a vychádzajúcich z úzla je rovný 0. Pre úzol A, ktorý máme na tomto obrázku, tu máme úzol A, vidíme, ktoré prúdy vchádzajú do uzla a ktoré vychádzajú. Prúdy, ktoré vchádzajú do uzla, majú kladné znamienko, prúdy, ktoré vychádzajú z uzla, majú záporné znamienko. Čiže prúd I vchádza do uzla, má kladné znamienko, čiže plus I. Prúd I1 vychádza z uzla, má záporné znamienko minus I1. Prúd I2 vychádza z uzla, má záporné znamienko minus I2. A prúd I3 vychádza z uzla, má záporné znamienko minus I3. Tento algebraický súčet prúdov je rovný 0. Čiže prúdy vstupujúce do uzla majú kladné znamienko a prúdy vystupujúce z uzla majú záporné znamienko. Táto značka, vlastne tento vzorec nám vyjadruje algebraický súčet prúdov v uzle sa rovná 0. Ak by sme si zobrali úzol B, tak prúd I1, tento nám vchádza do uzla, by mal kladné znamienko, prúd I2 taktiež vchádza do uzla, by mal kladné znamienko, prúd I3 vchádza do uzla, by mal taktiež kladné znamienko, ale prúd I nám vychádza z uzla, by mal záporné znamienko. Čiže pre úzol B by platil minus I plus I1 plus I2 plus I3 je rovné 0. Na tejto snímke máme definovaný druhý Kirchhoffov zákon. Je to zákon, ktorý sa viaže na elektrické napätie a je určený pre jednoduché uzavreté obvody. Druhý Kirchhoffov zákon znie, že v jednoduchom uzavretom obvode sa súčet elektromotorických napätí UE zaradených zdrojov rovná súčtu úbytkov napätí RK krát IK. Ak by sme si zobrali jednoduchý uzavretý obvod, tento, ktorý je vyznačený červenou farbou, je to vlastne obvod medzi dvoma úzlami, medzi úzlom A a B. Čiže tento jednoduchý uzavretý elektrický obvod. Elektromotorické napätie máme tu 1, čiže napätie zdroja UE je rovné a v obvode máme zapojený jeden rezistor R3, čiže elektromotorické napätie zdroja je rovné úbytku napätia na odpore R3. Tento úbytok napätia na odpore R3 je rovný R3 krát I3. Čiže elektromotorické napätie, čiže napätie zdroja, je rovný R3 krát I3. To je vlastne definovaný druhý Kirchhoffov zákon pre tento jednoduchý uzavretý elektrický obvod. Na tejto snímke je uvedená literatúra. Je to literatúra, ktorú sme používali pri tvorbe tohto videa a taktiež sú tam internetové odkazy na stránky, z ktorých sme získavali informácie
a obrázky pri príprave tejto prezentácie a pri príprave tohto videa. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.